štvrtok 15. decembra padla na Slovensku vláda. Väčšina parlamentu vyslovila nedôveru premiérovi Eduardovi Hegerovi. Tým pádom došlo na Slovensku druhýkrát v histórii našej krajiny k niečomu podobnému. Zaujíma ťa, čo sa teraz bude diať? Zostaň s nami do konca videa. Po páde vlády existuje viacero scenárov, ktoré môžu v našej krajine nastať. Jeden z nich je aj úradnícka vláda, ktorú by musela vymenovať prezidentka. Znamenalo by to, že v čele vlády by boli experti. Práve toho, že dôjde k ustanoveniu úradníckej vlády, sa viacerí politici obávali a hlavne kvôli tomu, lebo naozaj to ako keby berie tú moc zo strany politických strán na nejakých menovaných úradníkov. Ale to, čo sme vlastne mali možnosť si vypočuť z úst pani prezidentky, bolo, že tento krok je pre ňu najmenej želateľný. Lebo v podstate istým spôsobom je za výkon tejto vlády spolu zodpovedná ona. A to je niečo, čo naozaj si prezidenti na svoje triko veľmi brať nechcú a ani netúži po takejto moci. Druhým možným scenárom sú predčasné voľby. Tie by sa mohli konať v prvej polke budúceho roka. Predpokladajme, že tie predčasné voľby budú, len nevieme, či to naozaj bude v júni alebo v septembri. Takže to, čo by sme mali možnosť vidieť, by bola taká jar plná volebnej kampane, kde vlastne by sa politické strany bojovali vlastne o priazeň voliča. A to, čo by sme mohli vidieť vo výsledku, zrejme bude posilnenie opozície. Ale na Slovensku nikdy nehovor, nikdy nie je to automaticky jasné, že by teda opozícia musela zvíťaziť v takýchto voľbách, pretože stále tu máme faktor nových strán, ktoré na Slovensku často získavajú dostatok hlasov na to, aby sa dostali do parlamentu, aj keď fungujú len niekoľko mesiacov pred voľbami. A to je vec, ktorá stále môže zamiešať karta. Poslednou možnosťou je, že vznikne nová 76, teda nová zrekonštruovaná vláda. Tá by však musela mať podporu súčasných poslancov. Pravdepodobnosť, že vznikne nová väčšina v parlamente, ktorá by ale bola stabilná, to znamená, že stále pravidelne by podporovala vládu, je nízka. Musíme rátať s tým, že ako Igor Matovič vlastne nám odíde z vlády do parlamentu, presunie sa do parlamentu, tak už dnes vidíme, že v Oľano sa začína ten poslanecký klub štiepiť. A to znamená, že vlastne časť Oľano môže byť zrazu v opozícii voči vláde Eduarda Hegera. A tá variabilita toho, že vlastne kto bude vytvárať väčšinu a kto bude efektívnou opozíciou a kto bude efektívnou koaličnou stranou alebo podporujúcou koalíciu, bude ešte oveľa rôznorodejšia, než ju máme dnes. To, čo nás čaká po páde vlády, budeme asi vedieť až po sviatkoch. Situáciu budeme naďalej sledovať a budeme ťa informovať na našom YouTube kanáli aj webe.